Takže čaute, moje meno je Bezhunter a vítam vás pri ďalšom dieli z Ritanky online. Možno som sa prihlásil, tak uvidíme, ako nám pôjde hranie. Pozrieme do garáži, čo máme nové. Od minulečku som trochu hral, ale len trošku. Bol som na začiatku, sa mi zdá niekde tunak. Teraz som na konci, tak spravíme dneska ďalší level, hádam. Tunak mám nejaké veci, som podostával a ideme si dať nejaký battle. Uvidíme, že ako sa nám bude hrať, aj keď do nejakého rozohratého pôjdeme. Ale to nevadí, že či je rozohratý, či nie. Tak budeme hrať, dáme si jeden battle, čo bude tak na 20 minút, predpokladám. Tak. Načíta sa to, pôjdeme hrať a čo ešte? Potom je koniec. Nevadí, ja tam to nebude vo videu veľmi hlasné, tieto zvuky. Od minulečku som si kúpil ako to nazvať, tak normálne. Tie duálky. Duálky som si kúpil od minulečku. Tak trochu to seká. A znižil som ho ja. Čož neviem, ako sa mi to podarilo. Keď zabijete hráča na to, že raz vystrelíte. Čož je si rekord. Môj zatiaľ. Čo môže byť. Tak uvidíme, ako pôjde táto hra. Po prípade niečo zrýchliť nebol by problém. Že sú tam strašné lagy. Neviem prečo ani. Neviem prečo máme lagy. Bolo by treba nájsť to. Ich vlajku. Počkajte, toto nie je na vlajky. Budeme čakať. Tak ten je AFK, čiže toho nezničíme. To asi nie je AFK. A trafil ma. A my sme ho sundali. Čiže dosť ľahké zatiaľ to máme. To battle. Padlo, zatiaľ čo sme my tam hrali, padlo veľa zlaťákov, čo pozerám, aby bolo 85, je 105 teraz, čiže padlo 20 by ich mohlo padnúť. Tom som sa rozhodol, že natočím ešte z Payday 2. Čiže v priebehu tohto týždňa by mohlo byť video ešte z Payday 2. Uvidíme, ako pôjde. Tak sa neprevrátime. Dobre, neprevrátili sme sa. Čiže je dosť dobrá správa pre mňa. Takže ja som majster v tomto. Ten sa nám snaží utiecť. My ho dobehneme boostom. Si ho práve niekto sundal. Nevadí. Toto kolo by som chcel dať už aj ďalší level. Konečne.
by bola aj super správa. Díky, zachránil nás. Neviem, čo si na nás trúfa. No, trafil nás, čo neviem, ako sa mu podarilo, ale niekto bol s ním asi. A sme predposlední. A máme dobré skóre práve. Tak do konca kola by sa to mohlo aj zlepšiť. Uvidíme, ako pôjde zvyšok hry. Na mne pôjde na prd. A pôjde dobre. Na kempy. My sme ho sundali. Ešte nám treba trochu pár expov. Že on vystrelil a tento sa tam obracia na druhú stranu, čo je noob, asi sa dá povedať, keďže nepomáha svojim, len sa zabáva. Čiže noob. A ja potrebujem 3 XP, aby som dosiahol ďalší level. Čiže prosím. Jo, a nový rank sme. Čo je veľmi dobrá správa pre mňa. Nový rank. Dostali sme 120 dráhokamov. Mohli by dať viac. Za 120 kusy nič nekúpime. Sa nás snaží utiecť. Ale našu obranu to nedá len tak. A my sme ho sundali, čo je veľmi dobré. Tam to je ešte jeden. Nasundá. Nevadí, tam nám práve dropoval prava. Čož mi nevadí. Som mal malo HP. A viem, že by som ho nezobral, lebo po mne kropil jeden. Tam trochu nereálne prostredie sa mi zdá, že je tu. Tento tu je zase noob. Strelal kade tade. Sa čuduje, že ho niekto sundá. Ideme potom tam hore. To musíme dať 100%, to aj dáme. Yeah, baby. Dal nás len tak šuchom, ale to nevadí. Zvyšujú by sa mi boosty, tak ako oprava, damage, shield a bomby. Lebo čo mám teraz na rýchlosť, tak to je taký boost len. Len taký. Alebo zbraň, čo má tu na kolega predo mňou. Si kúpim ešte v tomto dieli. Je to vážne dobrá zbraň, veľmi dobrá je to zbraň. Dáte s ňou hráča na úplne, že minimum. Takže by sa mi zišla. Ako vidíte, sú tu sami newbie. Čož mne neprekáža, keďže
ako ja si na to zarábam, akurátne XP. Nie oni. Toto. Zundal by ma na ranu. Teraz sme mi hlavne v útočnom. Tento sa nás snaží preniknúť do našej. A keďže máme rýchly tank, plus k tomu nejaký boost. Tam je pod schodami. Či pod mostom. Niekto ho sundal predo mňou. Aspoň myslím, že ho sundal. Niekto. A koniec bitky. Vyhrali sme ju za pár minút. Podľa mňa to nebolo dosť vyrovnané. Ideme, lebo sa mi s nimi nechce hrať. Podľa mňa to nebolo dosť vyrovnané kvôli tomu, že dostali sme nejaký vulkán, čiže asi nejaký machine gun. Neviem, vážne nemám poňatia. Tento vulkán. V živote som ho nevidel, nebol ani v stárom. Freza tá bola. Máme Thunder. Vidíme, čo je silnejšie. Thunder je silnejšie o dosť. Tak kúpime si ho. A kúpime si aj nejaký podvozok lepší. Mamut. Kúpime si mamuta. Keď veľa stojí. A nevadí. To nie je úplne jedno, koľko stoja. Dokým sú to dobré veci. To máme Hama. To tiež nebolo, čo si ja pamätám. Tak, ideme si, takže dáme si mamuta a čo tam máme? Mamut a Thunder, čo je dobrá kombinácia. Dvoch. Najlepších podľa mňa. Upgradeneme si pár vecí. To mi nedá mamut potom. Ja som si dal mamuta, aha. Nevadí, potom pridáme ešte damage. A bude to trvať 2 minúty. Ja si už ďalší to nedám. Čiže vyskúšame túto farbu. Mne sa nepáči táto farba. Píšu, že je to holiday, čo sú ako prázdniny, niečo také holy. Sveté prázdniny. Asi neviem. Ale mne sa to nepodobá, tak ja mám túto green ako základnú najradšej. Tu mám veľa radšej tieto Forester, čo sú, alebo Lava, tiež pekný. Tieto už veľmi silné, tak Afrika, Clay, to sú už takéže strašne silné. Tak, a mňa je najlepšia takáto kombinácia farby a tanku. Sa mi to najviac páči zo všetkého. Tak, pre toto video by to bolo všetko. Ja sa s vami učím. Takže sa majte a hrajte hry. Čaute.